Celý tento pastor je úplný kokot. Len ráno vstanem a už chalujem kompot. Každý deň je ten istý, cítim sa jak robot. Tak kúkni sa na pastora a pravdivosť hodnoť. Za každým si robím podľa seba všetky veci. Starám sa len o svoje, nechcem byť ako všetci. Do masy spravím chill, nahodím vlastný štýl. Kto mu pustím byt, čo by som nevymenil. Toto není príbeh, toto je čistý rap. Toto je rýchly výbeh, triafam čierny stred. Tak pozrime sa na svet, jak vyzerá dnes. Pastor do ňu pasuje ako malý bestý pes. Ako kokot. Som posadnutý sám sebou, počúvam svoju hudbu. Ak nemáš čo k tomu povedať, radšej si zavri hubu. Aj keď není tento text bomba, no je napísaný mnou. Nejak niektorí, čo si pre slavu pomáhajú internetom. Neriadím sa Googlom, ani technickými rozumami. Riadím sa svojou myslou, riadím sa svojimi múzami. Yo, Pastor 2015. Drop it down low.